Hej tam. Áno, ty presne, ty. Keď najbližšie pôjdeš do Lidla, tak ti určite odporúčam jednu vec. Je to prosím pekne takáto nejaká gondola z horizonty, kokos či kerach mater. Sice táto jedna pičovinka stojí euro. Ale hovorím ti, že ako nebičko v papulke, toto odporúčam. Alebo keď ste takí klasici, tak rovno by som vám odporúčal pizza taštičky. To je taká klasika. Dobre, čiže naposledy sme skončili tým, že sme tu robili najprv zo začiatku pičovinky, sme tu obhajovali chujoviny. Potom sme si otvorili čestky, potom sme dali nejaké battles a tak ďalej. Čo? Mi prišli nejaké ďalšie oferky. Ty kokos. Ale neviem, či chcem dávať ďalšie peniaze do tejto hry, ty kokos. Akože vyzerá to veľmi lákavo, ale fúha. Ako vyzerá to veľmi lákavo. Na to, že som ty vole iba úplne na začiatku. Tak to znie veľmi lákavo. A kokos, by som si takto pekne krásne vypustil účet, tak akože úplne jebička jak blázen, ale neviem, či sa mi chce platiť ďalšie peniaze do tejto hry. Tak tu poviem pravdu. Už som ešte okrem toho minule kúpoval oferku za 2,50, ale ktorá sa akože dosť veľmi oplatila, mám môžem takto povedať pravdu. Toto sa akože, táto oferka sa tiež akože dosť oplatí, ale ďalšie peniaze tam dať, no nevím, však uvidíme. Však keď mi niečo ten YouTube začne aj zarábať Digmore, tak aj môžeme tam niečo drbať aj 20 eurové oferky, Digmore, aj tam. Jaj, čo si. Tak. Teraz ideme veľký upgrading mojich kariet. Zatiaľ, ktorých mám v dispozícii, takže takých iba. Môžem. Fireball na 5, Knight na 5. Klasika, krásne toto. Goblin na 5. A poďme sa vrhnúť na ďalšie zápasy. Chce mi to vyskakuje aký Apple Software Update. Čo, že mi už útočí oným. Dobre, že mám Knighta aj Goblin na 5. Takže na zdraví a... Na zdraví. Takže dobrú chuť hoši, tak teda. Keď sa mi to vestí do huby vôbec. Nevestí. Tak si to zjem potočení, lebo mám malú papulu v tej kukle. Pizdec. A minioni tam útočia, minioni tam útočia. Čo si blázon? No ako na to tak pozerám, tak ako zatiaľ pohodička. Nič ťažkého, čo by sme nedali. No čavu to si vzdal, lebo ja neviem. Archerky, poďte. No dobre, už som zničil väžu, ani mi nedotkol sa. Nice, som si myslel, že ako bude to sranda, no. Ďalšia revarda. Čo 200 goldov. Nekých mám už 8696 až, nevadí. Nevadí. Zdíva sa mi jak psovi. Zastávaš toho Gianta. Jointa ja by som si zobral. No poď mi peka, hitni si. Nice. Čo ešte si dvakrát hitla, čo si blázen. A má poveží. Tak zvade. Dávam tam goblinov, čo sa budem s tým srať. Aj tak skapiev. Čo má poveží aj hlavnej. Nice. 31 trofej plus. Nádhera. Ešte jeden win. Máme golden chestu ďalšiu. Karty sa mi teraz dosť zidú. Jaj, to čo chce. Jaj, počkaj, počkaj. Jaj, už by to aj po tabere. A to išlo dobre náhodou na to. To išlo dobre. Ja, dobre, tento už vie, to sa mi páči, tento už vie hrať. Ako tak, lebo neviem, či teraz niečo robí vôbec.
akože robí, ale asi nezostali moje elixíry moc. Poď milý Peka. Téma poveží. Téma je po hlavnej. Easy. Easy. Či aj vlastne ja už mám cez 9000 goldov, ja mám 9400 dokonca. 300, no tak z 9, ja mám za chvíľu 10 000 goldov, čo si blázon. Jeden minion, jeden knight, 4 archerky a 2-krát goblin hat, ktorý nepoužívam. Ďakujem. Čiže keď dáme ešte jeden win, tak sa dostaneme do novej arény. Takže názov, title tohto videjka. Dostal som sa do novej arény. Ďakujem. Ďakujem. Lian Trotel s 2 L-kami na konci, samozrejme. Lebo to som ja. Taký veľký, obrovský trotel. Sprostý. Nie gramot. Jaj, ty čo tam chceš skúšať? Jo, tak to som skončil. Dobre, že mu nezabil tých goblinov ináč, to je zaujímavé toto. Sama pobeží zas, yes! Si môjko skončil. Ďalší. Píše si mi ťa na zoznam, ty kokos. Medzi úmrtný list, kde si skončil, môžeš si vyžiadať úmrtný list. Tak počkaj. Teraz pozeraj, čo ti tu hodím. Bam! Môžeš si vyžiadať úmrtný list teraz. No si teraz môžeš vyžiadať úmrtný list. Jak som ťa tu normálne zničil. Ty vole. Trotel s 2 L-kami na konci. Bompit. Sme v novej aréne. Môže byť. Ja som viac než spokojený. Spokojenko. Čo? Akože neviem, či chcem ako takto riskovať, ale akože nevyzerajú zle tieto oferky. Poviem vám takto pravdu, akože nevyzerajú zle tie oferky, ale neviem, či chcem takto riskovať. Fúha, ale akože tieto special offer s týmito, neviem, akože tento Reaching Arena 2 akože vyzerá pohode, lebo však za euro, keď sa tu pozrite, za euro 19 máte 80 gemov, tu za euro 19 mám 200 gemov, 2000 goldov a k tomu mám ešte 2 karty z každého. Troška zleča, sa odomknime hneď. Potom tu mám tieto wild karty, čo sú tiež dosť dobré, alebo potom tu mám, že gemy a goldy. Za 3,50 tu mám 400 gemov a 40 000 zlata, alebo za 7 eur tu mám 1000 gemov až 100 000 zlata. Čo by som radšej možno oplatil sa mi zobrať aj to za 7 eur. Ale koľko 7 eur, no... Uvidíte v ďalšom videjku, možno vás prekvapím. Dobre, nebudem tu už naťahovať. Keď sa ti toto videjko páčilo, určite nezabudni šupnúť tam ten like od Berindos. Vidíme sa pri ďalšom Clash Royale-kovom videjku, takže... Salut.